Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Podľa historikov si Beethoven vždy predtým, ako začal skladať niektorú zo svojich skladieb, hudbu, nalial na hlavu ľadovú vodu. Ja toto naozaj s veľkou rezervou hovorím, lebo títo historici a veci nám už tu všeličo nadhodili. No ale vraj je to tak, no a ja by som teraz vás, moji milí kolegovia, poprosila, aby ste mi vy povedali vaše návody, ako vy si zvyknete zlepšiť, keď to tak nazvem, mentálne výkony. Pani Olga Feldeková a páni, zas inak sedíte, Marian Leško, Samotrnka a... Mišo Satmar. Viete, pletie ma to furt, no. Neviem, že sme trpeli celý život, najviac ešte zabúdajú na nás. Ale aspoň vieme vlastne, prečo Beethoven ohluchol, voda v ušiach, ale... A ja by som teraz mohol byť teoreticky trošku nervózny a mentálne napätý, ale nie som, pretože už za Úsvitu ja som absolvoval kabalistickú seansu Silvie Šuvadovej, takže sa cítim o mnoho lepšie ako vy všetci, čo ste tu. Ale môj mentálny výkon veľmi podporujú a zlepšujú diváci, ktorí obvykle dojdú na moje show, sa pekne oblečú a potom tlieskajú mi. Lebo ako, čo je lepšie na zlepšenie mentálneho výkonu, ako keď prídeš do práce a tlieskajú ti? Mali by si to aj diváci vyskúšať, keď idú do práce, nech im tlieskajú. Plus ja v mojej robote môžem oficiálne piť alkohol. Vy nemôžete? A čo si myslíš, že tu máme? Trošku veľa tej vodky, ale... Ja si svoj mentálny výkon vylepšujem tak, že nosím rúško. A už sa mi stalo, že ma stretol človek bez rúška, pravdepodobne antivaxer, a hovorí: panička, ste na veľkom omyle, ak si myslíte, že keď si dáte na tvár rúško, že budete krajšia. Tak, a to ti zlepšilo? Ako, no, ale keď sa chcem naozaj vyhecovať, no, k mentálnemu výkonu, tak v televízii pozerám vraždy, letecké katastrofy a tlačové besedy. Uh-huh. A to potom... Čo je výsledkom potom tejto úvahy? Nič ako obvykle. Ale len to beží, akože len to dobre. Beží, no. Dobre. No, povedz však. Michal spomínal, že Beethoven bol hluchý. A si predstavte, že keby teraz v týchto časoch koncertoval trebárs na Slovensku, a viete, ako to robia showmeni. Bratislava, chceš si vypočuť moju 9. symfóniu? A všetci ľudia, áno. Bratislava, chceš si vypočuť moju 9. Áno. A on povedal, nepočujem vás. Ja som hrozne rád, že on si lial studenú a že sa nikdy nepomýlil, lebo keby, že si naleje vriacu na hlavu, to je jeho osudová. Si mal na jazyku. Osudová je, ktoré bolo najobľúbenejšie ovocie Beethovena. Banana.